Post Harmonist PS6 so 4 pitchshift efektami a trhlasým harmonizérom Harmony, Pitchshifter a Detune plus úplne nový superband umožňujúci autentické pedal bending efekty 3 až 4 hlase oktávové skrútenie tónu. Pohybanie tónu môžete ovládať aj dodatočným expression pedálom. Funkcia Harmony je rýchlo a ľahko použiteľná a podporuje hranie s rôznymi harmonickými intervalmi. Plne znejúcu trojhlasú harmóniu vytvoríte veľmi ľahko. Zvolite durovú alebo molovú stupnicu, nastavte shift na 3 voice a je to hotové. Nový PS6 Harmonist je vynikajúcou kombináciou skvelej kvality, použiteľnosti a hrateľnosti. Zvuková ukážka pri použití harmonizéru a pitchshifteru.